Dobré ráno. Vítame vás pri rannom zamyslení podľa knihy Úžasná Božia milosť. Prajeme vám príjemné ráno a požehnaný deň. Prišiel na zem konať dielo spásy a ľuďom biedným s láskou pomáhal. Svetom šiel a ľudskú niesol biedu, môj Pán. 19. august. Pozvanie. Poďte ku mne všetci, ktorí sa namáhate a ste preťažení, a ja vám dám odpočinok. Matúš 11. kapitola, verš 28. Týmto potešujúcim výrokom Ježiš oslovil zástup, ktorý šiel za ním. Spasiteľ povedal, že ľudia môžu poznať Boha len cez neho. O svojich učeníkoch hovoril ako o tých, ktorí smeli poznať nebeské veci. Nikto si však nemal myslieť, že je vylúčený z jeho starostlivosti a lásky. Všetci, čo pracujú a sú preťažení, môžu prísť k nemu. Zákonníci a rabíni, malicherne pozorní k náboženským formám, si uvedomovali prázdnotu, ktorú obradný ceremoniál nemohol vyplniť. Publikáni a hriešnici sa mohli tváriť, ako by boli spokojní s tým, čo vidia a môžu nahmatať, ale v srdci mali nedôveru a strach. Ježiš hľadel na skľúčených a beznádejne zarmútených, na tých, čo si túžbu duše chceli uspokojiť svetskými radosťami, a vyzval všetkých, aby v ňom našli odpočinutie. S láskou nabádal unavených. Vezmite na seba moje jarmo a učte sa odo mňa, lebo som tichý a pokorný srdcom, a nájdete odpočinutie pre svoju dušu. Matúš 11:29. Podobne oslovuje Kristus každého človeka, či už to vie alebo nevie. Všetci sú preťažení a unavení. Všetci klesajú pod ťarchou, ktorú môže odstrániť len Kristus. Najťažšie bremeno, ktoré nesieme, je bremeno hriechu. Keby sme toto bremeno museli niesť sami, určite by nás rozdrvilo. Na naše miesto však nastúpil ten bezhriešny. Hospodin spôsobil, aby ho zasiahla neprávosť všetkých nás. Izajáš 53:6. On nesie ťarchu našich vín, on sníma bremeno z našich unavených ramien. On nám chce dať odpočinok. Aj bremeno starosti a zármutku sám ponesie. Vyzýva nás, aby sme všetky svoje starosti položili na neho, lebo nás nosí vo svojom srdci. On stojí pri tróne večnosti. Vidí každého človeka, ktorý v ňom hľadá Spasiteľa. Z vlastnej skúsenosti pozná krehkosť ľudskej podstaty, vie o našich potrebách i dotieravosti pokušení, lebo bol vo všetkom podobne skúšaný ako my, no bez hriechu. Bdie nad tebou chvejúcim sa Božím dieťaťom. Si v pokušení? On ťa vyslobodí. Si slabý? On ťa posilní. Nie si dosť vzdelaný? On ťa osvieti. Si ranený? On ťa uzdraví. Pán určuje počet hviezd, ale aj uzdravuje skrúšených srdcom a obvezuje ich rany. Žalm 147, 4, 3. Pozýva nás, poďte ku mne. Nech sú tvoje úzkosti a skúšky akékoľvek, povedz o tom Pánovi. Posilní ťa, aby si vytrval. Pomôže ti nájsť východisko zo zmätkov a ťažkostí. Nech si už pripadáš akokoľvek slabý a bezmocný. Jeho moc ťa môže posilniť. Čím je tvoje bremeno ťažšie, tým blaženejší bude odpočinok, ak ho položíš na nebeského nosiča bremien. Odpočinutie, ktoré ponúka Kristus, je síce podmienené, ale tieto podmienky sú jasné. Každý ich môže splniť. On nám hovorí ako jeho odpočinok. Chcem vás povzbudiť, aby ste boli konateľmi jeho slova, nie len čitateľmi. Ďakujeme, že ste si nás dnes vypočuli a tešíme sa na vás i zajtra.